Ahojte, vítam vás pri nákupoch a novinkách za január a február. Januári som to trošku flákala a neboli nákupy a novinky, ale dnes vám to vynahradím, pretože máte dva v jednom. Začnem PR balíčkom z DM-ky a mám tu celkom zaujímavé veci. Niečo je PR, niečo som si kúpila sama. A začnem s PR. Mám tu sprej na vlasy Balea, ktorý mám práve aj naaplikovaný na vlasy. Ako vidíte, som si ich trošku vyžehlila a ozaj drží ich krásne. Potom sa nejak aj po čase, ani na ďalší deň sa potom nejak nevlnia, čiže držia svoj tvar. Nerobí helmu, nezlepuje ich. Samozrejme, pokiaľ som netáte kilo. A takže skvelý lak na vlasy, je to 4 z 5 silov, ale myslím si, že úplne stačí. Ale tu sa píše, že je tu limitka, čiže ak máte záujem o tento lak, tak sa poponáhľajte. Čo ma sklamalo, sú tieto nálepky na nechty Trendy Dab a je to Trendy Dab Nagel Folie. Ja s takýmito fóliami alebo nálepkami na nechty mám celkom skúsenosti, objednávam si ich častejšie, lepím. Tieto sú dosť hrubé, nie sú také akoby stretchingové, ale niektoré nálepky sú také, ktoré viete trošku natiahnuť a potom tak pretiahnuť cez okraj. Tieto sú veľmi hrubé, nedá sa to a potom sa zvyknú vlniť práve tu v týchto záhyboch a nevyzerá to pekne. Takže tieto nálepky za mňa sú trošku fail, takže ich neodporúčam. Čo je skvelá pomôcka, je masážny kameň Gua Sha, ktorý viete nájsť aj v DM-ke, a to konkrétne ich po značke Ebelin. Čo je super, je, že k tomu príde takýto sáčok, v ktorom ho viete mať uskladnený a naozaj príjemné masáže. Som robila aj na Instagrame Reels, ako sa tento masážny kameň používa, ale taktiež to máte pekne znázornené aj tu vzadu. Takýto pekný diagram, čiže stačí, keď sa na neho pozriete a budete vidieť, ako s týmto kameňom si masírovať tvár. Je to skvelé na masáž, na zapracovanie produktov, na podporu lymfy a tak ďalej, takže samé skvelé veci. Nikdy som sa netajila tým, že zbožňujem značku Balea, pretože je to dostupná značka, viete, ona je z každej DM-ke a majú skvelé produkty a keď som videla, že tento ich hyaluron rád rozšírili o takéto podušky pod oči, tak som to musela vziať. V tomto balení sú konkrétne, myslím, že 3 páry. Áno, 3 páry. Došlo mi to len včera, takže ešte to nič nemám otestované. Ďalej majú Power Booster a toto je na očné okolie. Vyzerá to takto a odtiaľ by sa mal vytláčať a odtiaľ sa vytláča dané sérum a potom s týmto by ste si to mali masírovať. Ako som vravila, došlo mi to len včera, takže ešte jednu z týchto vecí som neskúšala, takže dám potom vedieť, nakrútim na to samostatné, buď video alebo nejakú recenziu urobím na všetky tieto 3 produkty. A posledným produktom je Beauty Hyaluron Eye plus Lip Serum, čiže sérum na očné okolie taktiež, alebo aj na pery, takže na toto som zvedavá. Je takéto malé, rozkošné 15 ml balenie s pumpičkovým aplikátorom, takže uvidíme, aké bude. A konzistenciou veľmi ľahké, také vodnato gelovité, ale parfumované. A to nie je veľmi dobré, pretože na očné okolie parfumácia, ale každopádne vyskúšam. A potom mi to nedalo, robila som si DM-ke aj nejaký nákup, prevažne potraviny, pretože oni to majú veľmi zaujímavé veci. Ale vzala som si aj nejakú kozmetiku a opäť som si vzala túto masku s vitamínom C, pretože táto bola bomba. A aj keď mám doma strašne veľa masiek, tak som si povedala, že túto si musím opäť vziať. Toto odporúčam všetkým 10, je to perfektné. Máte tu prvé okienko, v ktorom je sérum, naniesiete to na pleť, necháte pôsobiť a potom aplikujete masku. Takže za mňa topka môj must have. A nedalo mi a musela som si vziať aj novinky od Essence a je to Ticket for a Break. Sú to hydrogelové polmesiačiky pod oči a tieto majú aj také akoby srdiečka. Zatiaľ som to neskúšala. Teraz testujem tie Essence polmesiačiky pod oči z tej Disney kolekcie a majú ešte potom takúto novinku, Hydrogel iPad. Čo mi na týchto ale vadí je to, že sa musí kupovať osobitne a nemáte ich v nejakom väčšom balení, ktoré by bolo aj výhodnejšie, pretože toto stojí okolo 1,60 €, čo ako je dosť na to, že to je Essence.
A taktiež len včera mi dorazila zásielka z e-shopu Rosemont, ktorý okrem iných značiek predávajú aj korejskú kozmetiku, ktorú som samozrejme vybrala, pretože je to moja srdcovka. A videla som tam túto značku Skin 1004, na ktorú som už dlhšie pozerala, ale keby ste videli môj toaletný stolik, aký je prepchatý, tak nikdy som si ju nekupovala, pretože som spovedala, že neskôr. Ale keď som videla tento úžasný set cestovný, pozrite, aké to je rozkošné. Skvelá taká vzdušná taštička, pretože je takéto pôrovité a vo vnútri máte všetko, čo potrebujete na skinke. Je tu odličovací olej, Madagascar Centella Light Cleansing Oil, potom je tu Madagascar Centella Ampoule Foam, čiže čistiaci gel, Madagascar Centella Tonic Toner, čiže tonikum, Madagascar Centella Ampoule, teda sérum a nakoniec Madagascar Centella Soothing Cream, takže krém. Takže pokiaľ ste na túto značku uvažovali a chcete vyskúšať viac produktov naraz, tak takéto mini balenia zbožňujem a uprednostňujem ich pred veľkými produktmi, pretože tým, že mám toho strašne doma veľa, tak takéto menšie balenia viem aj spotrebovať. Mám z toho lepší pocit, ako potom, keď mi väčšie balenie expiruje a musím to vyhodiť, chápete? A z čoho sa taktiež teším, je tonikum Yumiso a je to Yes I'm Toner a obsahuje 5% AHA kyseliny, to kyselinu glykolovú a kyselinu mliečnu. A teším sa, pretože jedno tonikum od Alciny s kyselinami mi došlo a mám ešte jedno tonikum s kyselinami od Cosarex, ale tam môže byť tak strašne malinko, takže bude to moja náhrada za kyselinové tonika, ktoré mi došli. A posledné produkty mi poslali ešte platenú masku, pretože čo by to bola korejská kozmetika bez platenej masky. A je to značky Mizone a je to Joyful Time Essence Mask Bamboo. Značku Mizone poznám, je to skvelá značka, ale konkrétne túto masku som myslím, že nemala, takže sa teším a všetky tieto veci otestujem. Budem pokračovať nákupom z Pink Pandy a robila som si to opäť nákup a primárne mi išlo o tieto masky Catrice Disney kolekcia, pretože ono je to limitka a ja mám doma ešte tieto balenia, ale tie masky sú tak dobré, že ja som si povedala, že musím si ich ešte nakúpiť, pokiaľ ešte sú v predaji do zásoby, pretože ak už nebudú, tak potom budem smutná. A majú ich aj v DM-ke, ale na Pink Pande mali tedy akciu a mali ich zľave, takže som si ich kúpila z Pink Pandy. A naozaj, babi, tieto odporúčam, to je jedno, ktoré... Ariel je moja najobľúbenejšia, tá tak nádherne rozžiari tú pleť, to je úžasné. Ale všetky sú ako top a v jednom takomto balíku sa nachádzajú 3 masky, takže keď si to kúpite, tak máte v podstate 9 masiek. A jedno takéto balenie stojí okolo 5 niečo. A keď už som tam nakupovala, tak som si hodila aj nejaké iné zaujímavosti do košíka a chcela som aj toto od Catrice. Je to takáto masážna hlavica, ktorú si necháte v chladničke a potom je to studené a môžete s tým masírovať očné okolie, pretože posledné 2-3 týždne mám také kruhy pod očami. Teraz je to už trošku lepšie, pretože som si stále dávala tie polmesiačiky a snažila som sa piť veľa vody, jesť menej slaného a takto. Takže možno trošku pomohlo, ale toto som si vzala pre istotu, pretože tie polmesiačiky sú fajn, ale nie je to zázrak. Takže čím viac, tak tým je šanca, že ten opuch zmierním. Čo je novinka, je Revolution nechty nalepovacie. Mohla som si ich dať dneska, vidíte, ale nemal som bez náladu si to lepiť. Ale vyskúšam ich. Obsahuje to 24 nechtov a tu dole máte potom zvyšné nechty, lepidlo a pilníček. Môžem vám potom na IGTV nakrútiť, ako si ich aplikujem, ako sa to používa, ak náhodou neviete a nikdy si nelepili takéto nechty. A ďalej som si hodila do košíka ešte Catrice Vitalizing Serum with Ginger Complex and Caffeine, pretože chcem robiť recenziu aj na blogu a aj videorecenziu na séra Catrice, takže skupujem séra, ktoré ešte nemám, a ktoré mi chýbajú a ktoré viem, že moja pleť znesie, nebudem si kúpovať také, ktoré zase neviem využiť a neotestovať, takže budete mať potom takú komplexnú recenziu na Catrice séra, dúfam, že vás to bude zaujímať. Objednala som si ešte jedno, to tan, self-tan, ktoré by malo byť samoopaľovacie, ale žiaľ, Pink Panda to zabrala do obyčajnej bublinkovej obálky a kuriér mi to rozbil. Keď ma sledujete na Instagrame, tak viete. Ale pri tomto balíčku som mala aj mystery bag valentínsky a mala som tam celkom zaujímavé veci, napríklad pomôcku na čistenie nechtov, to je pekné a myslím si, že to
zapadol aj do toho valentínskeho konceptu. Monotieň Majany vyzerá veľmi pekne, ale ja monotieň neznášam. Neviem, čo s tým mám robiť, takže toto posuniem možno nejaký giveaway. Potom Pink Panda, je to asi nejaký lesk na pery. A čo sa mi najviac páčilo, je Essence Hello Good Stuff bronzer. Tento som nemala, takže super. A poslali mi aj značku, ktorú som zatiaľ nepoznala, je to značka NAM. Kontúrku Kissing Me Softly Liner v odtieni Absolute Pink a k tomu aj rúž v rovnakom odtieni. Ja som ich skúšala v minulom líčiacom videu, keď ste ho videli, tak viete, že kontúrka bola fajn, dobre pigmentovaná, ale ten rúž zvýraznil každú jednu nedokonalosť. Ja som toto video dokrútila pred asi hodinou. Dala som teraz iný rúž a ten mi nezvýraznil tak nedokonalosť, čiže moje pery nie sú v takom zlom stave, aby vyzerali tak po nanesení rúžu, takže tento rúž za mňa... Počkajte, jeho názov je... Kissing Me Softly Lipstick. Takže za mňa značka NAM rúž Kissing Me Softly nie. Možno iné odtiene budú lepšie, neviem, ale tento konkrétne je prepadák, takže toto nie. Toľko k nákupu z Pink Pandy a prejdem k nákupom z Notina. A ja som si tam robila objednávku primárne kvôli dvom novým sérám Catrice. Takže aj tie potom zahadním do novej recenzie a sú to tieto dvoje, ktoré sa veľmi podobajú na starší sérá, ktoré vydali, pretože majú veľmi podobné obaly, takže sa nepomýlte v drogerke. Sú to iné nové séra. Modré je Hydro Supercharge Serum, obsahuje tri rôzne druhy kyseliny hyaluronovej, 1%, a potom 5% niacinamid. Je to zaujímavá kombinácia, takže odporúčam. Čo sa týka konzistencie, tak je takéto gelovité, ľahké. Druhé sérum je Energy Superfruit plus Protection Serum, obsahuje Acai, Goji, Vitamin E a Blue Light Protection. Blue Light to je vlastne z počítačov, svetlo a tak ďalej. A toto je takéto mliečné, takéto viac hydratačnejšie. Ozaj cítiť takú hydratáciu, som ho skúšala. A takéto mliečnejšie. Trošku mi pripomína sérum Sensitive, ktoré majú Catrice. A čo som pri nej ešte zabudla povedať je to, že oboje sú bez parfumácie, čo je skvelé. A chválim Catrice, že začínajú vyrábať séra bez parfumácie. Ďalej som si vzala na recenziu Catrice Glow Overnight AHA Treatment, ktorú sa 5% kyselinu glykolovú. Kyselina glykolová je tá najbrutálnejšia kyselina, čiže taká najdráždivejšia, takže uvidím, ako to moja pleť znesie, ale chcem do recenzie čo najviac ser, takže som si povedala, že si dokúpim aj toto. Uvidíme, aké bude, zatiaľ som ho netestovala, ale obsahuje okrem kyseliny glykolovej aj aloe vera a kamilku, takže tieto ingrediencie môžu trošku zmierniť to podráždenie, takže uvidíme. A posledné sérum, ktoré tu mám a ktoré ma došokovalo, pretože som včera skúšala a skoro som neverila, je od Physicians Formula. Viete o tom, že ja už mám 3 séra Physicians Formula, ktoré sú skvelé, ktoré zbožňujem, ktoré už o chvíľu aj dopoužívam. A povedala som si, že chcem potom robiť recenziu aj na Physicians Formula, tiež takú porovnávačku sér. A pozrela som sa, či nemajú náhodou ešte nejaké iné séra, okrem tých troch, ktoré mám. A našla som toto. Obalo vyzerá úplne ináč, že som si povedala, je to iný podrad, ale povedala som si, že to vyskúšam. A je to Rose All Day Oil Free Serum Brightens and Tightens. Ako som si povedala, okay, bude také rozžiarujúce sérum. Keď som ho včera otvorila, prekvapilo ma, že má takúto mliečnú konzistenciu. Aj vyzerá tak ako mliečko. Druhá vec, ktorá ma šokovala, je, že je to parfumované, pritom tie zvyšné séra od Physicians Formula nie sú parfumované. A ďalšia vec je tá, že obsahuje nejaké divné trblietky, ktoré áno, rozžiaria tú pleť, ale ja keď som si to dala na tvár, vyzeralo to, ako by som si na tvár natrela tekutý rozjasňovač. Ja neviem, by som hneď zradila k séram, ale k tekutým rozjasňovačom, ktoré majú aj nejakú funkciu séra, ale toto je nepoužiteľné pre mňa. Ja neviem, čo to je. Prejdem k ďalším novinkám Catrice a toto som nemohla proste nekúpiť. A je to Catrice Sensitive Gel to Oil Cleanser. Takže, no proste, no, nekúpte to.
Neskúšala som to ešte, ale dnes, keď sa pôjdem odličiť, toto všetko keď dám dole, tak použijem toto a som zvedavá, dúfam, že to bude dobré. Ďalšia novinka je Catrice Clean ID 24-Hour Hyperhydro Skin Tint. Líčila som sa s tým v minulom videu a musím povedať na to, že to je niečo ako BBčko. Má to celkom dobrú pigmentáciu, mám teraz na sebe, plus aj púder a neviem, či vidno, že by som nemala make-up. Ale odtieňovo je to dosť tmavé. Takže bacha na to. A teraz som si všimla, že včera mi to došlo, ja som to použila prvýkrát a už sa tu zošuchávajú písmenka, takže asi o mesiace nebudem vedieť, ako sa to volá. Ďalšia novinka je Catrice Max It a je to maskara, ktorá mi veľmi pripomína nielen tým obalom, ale aj tou kevkou Lift Up maskaru, tú červenú, viete. Mám to práve na sebe, trošku zlepovala mi riasy, ale... Použila som úplne prvýkrát dnes, takže musím ju ešte dlhšie otestovať, takže potom vám dám vedieť, že aká je, keď už nebude taká mokrá a nebude tak lepiť. Posledná vec z Notina je Essence podkladová báza a táto vyzerá byť super, veľmi pigmentovaná, extrémne pigmentovaná. Toto je skvelé a to píše sa aj na obale, že to bude skvelé na cut crease. Takže na budúce, keď sa budem ličiť, bude cut crease a použijem to a uvidíte, aká to je bomba. Ale mohli ste to vidieť aj v minulom videu. Mám tu aj ďalšie bébečko z Elnina a je to značka Aven, ktorú možno poznáte vďaka ich termálnej vode, ale majú aj iné produkty. Ja som si povedala, že chcem niečo vyskúšať iné ako ich termálnu vodu a povedala som si, že bibičko je super, pretože ho môžem nosiť dennodenne, zároveň hydratuje pleť a zároveň trošku zjednotí ten tón pleti. A má aj SPF 30, čo je skvelé na také top doby ako je teraz, zima, jar. Takže toto super. Čo sa týka krytia, tak je to ako klasické bébečko z jednotitom pleti. A čo je super je, že cítite tú hydratáciu na pleti. Ja mám ináč zmiešanú masnú pleť. A je to aj vhodné pre normálnu až zmiešanú pleť a citlivú. Ale bála som sa, či ku koncu dňa nebudem potom mať veľmi masnú pleť, ale nie, nezmasňuje mi to pleť, takže super. Pleť je pekná, žiarivá, nie masne vyzerajúca, ale žiarivá, tak zdravo vyzerajúca, čiže super bibičko. Čím som sa tiež líčila v minulom videu, je nákup zo stránky, ježiš, odkiaľ som to kupovala? Dávam to tu dole, zabudla som, ak sa volá tá stránka. A je to paleta Profusion, konkrétne Mirage a potom ešte aj kontrovacia paleta Contour One. Paleta zatiaľ fajn, ešte budem robiť líčenie s nejakými výraznejšími tieňmi, ale ja som sa napríklad líčila takéto jednoduchšie líčenie v minulom videu, ale medzi tým som si dorobila, trošku som to poupravila na také rúžovšie, aby som mala v tomto videu trošku inakší make-up a celkom dobre to vyzerá táto rúžová aj táto fialová. Rúžovú som si dala tu a tú fialovú som trošku rozblendovala tu a celkom boli dobré, čiže aj tie fialové a rúžové sú fajn. Ale problém som mala s touto paletou, pretože... A nakoniec tu mám PR z Makeup Revolution, pretože mali sme spoluprácu, mohla som si nejaké produkty vybrať, ale nejaké mi aj poslali. A z produktov, ktoré som si vybrala, je paleta Batman. Ja napríklad zbožňujem Batmana, ale vybrala som si najmä kvôli tým tieňom. Ale zatiaľ som ju nepoužila, takže to som typická ja, že si niečo vybriem a čakám niekedy aj mesiac, pokiaľ to použijem. Najmä sa mi páčila táto žltá farba, čiže potom chcem robiť nejaké líčenie s takouto výraznou žltou. Dúfam, že bude dobrá. Potom som si vybrala tieto pusinky, teda hydratačné náplasti na pery. V tomto balení sa nachádzajú 4. Čo je zvláštne, je, že nikde na obale nemáte napísaný návod, ako to máte použiť, ale akože myslím, že každý vie, ako to má použiť, ale návod by tam mal byť, ako by the way. A ja som včera skúšala, tie náplasti sú ozaj hydratačné, super. A čo je zaujímavé je, že v strede majú dieru, sú nastrihnuté, čiže môžete pri nej rozprávať. A keď som to ukázala priateľovi, pozri, mám náplast a môžem rozprávať, tak on hovoril, toto je nočná mora každého chlapa, pretože pri týchto náplastiach bola žena aspoň 15 minút ticho, ale pri týchto bude aj tak rozprávať. Takže môžete s nimi rozprávať. A ďalej som si vzala polmesiačiky pod oči s obsahom bakučiolu, pretože to ma veľmi zaujalo. A musím sa priznať, že teraz je používam skoro každý večer pred spaním. Je to príjemné, zhydratuje to očné okolie, takže za mňa super. Ďalej tu mám veci, ktoré mi poslali v PR-ku a pravdepodobne veľa vecí posuniem do nejakej giveaway. Toto napríklad s kyselou salicylovou posuniem Segre, pretože mám problémy s akné a toto tu je ináč skvelá vec na akné. Ďalej takáto maska s tým Jake Jamie.
potom nejakú avokádovú maskaru, olej na pery. Mám týchto vecí strašne veľa, takže toto vám dám do nejaké giveaway. A potom ešte nejaká čokoládová paletka, tie sú tiež mám populárne. Takže najbližšie nejaké giveaway na Instagrame budú tieto veci. Ale veci, ktoré si nechám, sú takéto gumičky do vlasov, saténové, to sa stále hodí, je to lepšie na vlasy. A potom tieto klipy, ktoré som taktiež použila v minulom videu. A je to super, keď sa človek líči, alebo si idete robiť skincare večer, dajte si to takto. A nepadajú vám vlasy do očí, pretože mňa to hrozne irituje, keď sa líčim, všade tu mám vlasy. Takže týmito klipmi, a ešte tu mám maskaru Batman. Ale toto si asi nechám, mám rada Batmana. Tak a týmito klipmi ukončíme nákupy a novinky. Dúfam, že to video nebude polhodinové. A ja som rada, že ste so mnou vydržali až do konca a teším sa na vás na budúce. Čaute!